prvý haul v mojom živote. Už to hovorím 50-krát. Máme tu môj prvý haul v živote. Práve som došla domov a kúpila som si 3 okuliare a hovorila som si, že aj tak ich na mne uvidíte a hovorím si, že odbalím ich takto s vami a čo mám povedať k tomu? Ideme na to. Ja proste neviem točiť hauly. Nič. Ukážem vám. Toto není reklama, všetky okuliare som si kúpila za svoje vlastné peniaze. Nedostala som ich zadarmo, aby ste vedeli. OK, takže ideme na prvé. Páči sa mi, že 30 krabiček. Milujem tieto okuliarové krabičky. Som zaťažená na okuliare. Tieto sú moje obľúbené. Druhé sú tiež tej istej značky. Tieto sa asi nebudú páčiť všetkým, ale ja milujem ten štýl už asi 3 roky. Keď si pamätáte môj videoklip Ludra, tam som mala podobné, ale tieto sú samozrejme krajšie. Je to také iné ako to prvé. Kľudne môžete vedieť, že ktoré sa vám páčia viac. Ale ešte ukážeme si tretie. No a tretie sú teda iné značky. Mám veľmi peknú krabičku a veľmi pekné takéto búzdro. A tieto sú také úplne, že basic. Tak to vyzerajú extrémne úplne basic, ale keď si ich dáš na seba, tak sú podľa mňa strašne zaujímavé. To je všetko. Daj mi vedieť, ktoré sa ti páčia najviac. Prvé, druhé alebo tretie?